Vážení športoví priatelia, predtým než začneme dnešné stretnutie, ešte máme povinnosti, ktoré musíme splniť. Počúvajte dobre, autorom gólu mesiaca, aj hráčom mesiaca august sa stal Ákos Szarka, ktorý triumfoval v ankete najkrajšieho mesiaca august a hlasovaných odborníkov získal titul najlepšieho hráča Fortuna ligy za minulý mesiac. Cenu mu odovzdajú Ivan Kozák, prezident ústrednej ligovej komisie, Unie ligových klubov a pán väčšinový majiteľ fcdac.sk Vilagy. Pôjdeme šulej. Pozdravu stúšnak sa kvôliam celestej. Šalakiem játékosa na Szarka Ákos. Odia dátorne Ivan Kozák, z Múdelka, MVK, Kolovi, Vilagy, Oská, Vilagy, Dlpšení, Kole, Dorošo. Gratulátor, Kátoška, Čokým, Kolátor, Sarkander, Vyšiačí, Vilagy.